V Popradskom, Kežmarskom a Staroľubovnianskom okrese pokračuje modernizácia cestnej infraštruktúry. Na viacerých cestách a mostoch sa 10. júla konal kontrolný deň. Niektoré úseky boli odovzdané do užívania, alebo sa na nich začali stavebné práce. Pre nás je kľúčové, že naozaj rekonštruujeme cesty a mosty, čo je jedno z najdôležitejších v našom kraji. A na to sú aj najväčšie dopity zo strany starostov a primátorov. A sme presvedčení o tom, že toto je jedno z najdôležitejších pomoci v rámci regionálneho rozvoja. Naplňajú v podstate ten mostný a cestný program tak, ako sme si ho vytyčili ešte v roku 2017-2018, kedy sme naozaj sa pustili statočne do tých hlavných prehliadok a do toho skutočného zisťovania, toho skutočného stavu našich ciest a mostov v kraji. Keď sa dobre veci pripravia, nachystajú a naplánujú a keď sa sklbia všetky možné finančné zdroje, to znamená tak európske, tak výhodné úverové, ako aj tie vlastné, tak potom vidieť, že sa darí otvárať takéto opravené úseky ciest. Cesty pod Tatrami a na Zamaguri sú dôležité nielen pre tunajších obyvateľov, ale zároveň sú to frekventované komunikácie a mosty, ktoré slúžia cestovnému ruchu. Napríklad tak, ako zmodernizovaný most v obci Jezersko a cesta v obci Havka v dĺžke 4,6 kilometrov. Mosty u nás sú všetky v nevyhovujúcom stave. Zatiaľ sa opravili 3 mosty, ktoré pomôžu najmä rozvoju turistického ruchu. Jeden z mostov, ktorý sa nám tak cyklicky opakuje, lebo tie mosty sú tam skoro identické, keďže pretínajú jeden potok, takže tam bol rozpočtový náklad zhruba 214 000 eur. Zostávajú nám tam ešte asi 3 mosty, ktoré treba spraviť. V podstate máme tam ešte jeden, ktorý má drevenú mostovku, čiže jeden z posledných v podstate v kraji. Počtom obyvateľov sú to menšie obce, ale zase z pohľadu toho turistického ruchu obec Jezersko je v zime vyhľadávaná lokalita, čo sa týka lyžiarskeho strediska, takže naozaj tie mosty a tie cesty sú nevyhnutné. Čo sa týka Havky, tak tam bol rozpočet zhruba 336 000 eur z Slovak Investment Holding. Plus tomu sme ešte vlastne my pridali náš vklad a to je teda vo forme vyrovnávky asfaltovej vrstvy, keďže tam bol ten povrch veľmi nerovný. Cesta bola v katastrofálnom stave, bola pôvodná, asi 60-ročná, výtok na výtovku, takže toto je teraz pre našu dedinu veľká pomoc. Aj pre turizmus, aj pre domácich obyvateľov, aj keď ich je málo, ale zase turistický ruch sa tu začína rozvíjať. Spustená bola aj modernizácia cesty v obci Kamienka v okrese Stará Ľubovňa za 673 000 eur. Ide o prieťah obcov v dĺžke takmer 2 kilometre. Sú tu plánované nielen teda výmeny konštrukčných vrstiev vozovky, rôzne výmeny podloží, rekonštrukcia priechodov, prechodcov, mali by tu vzniknúť tri nové prechody, rekonštrukcia samozrejme vodorovného značenia a tie chodníkové časti, ktoré ešte uvidíme, čo v nich je a čo vlastne v samotnej vozovke je. Ide o cestu druhej triedy, ktorá vlastne je jediná v okrese Stará Ľubovňa a je to dôležitá cesta kvôli tomu, že je to aj spojnica s Poľskom a teda aj s Pieninským národným parkom. Z rekonštrukciou cesty v Kamienke sú spojené aj dopravné obmedzenia. Premávka bude v polovičnom profile riadená dočasným značením a signalizáciou. Cesta má byť hotová v máji budúceho roka. V Prešove pokračuje výstavba mosta Lesík Delostrelcov, jednej z najviac vyťažovaných dopravných tepien v krajskom meste. Stavebné práce sú rozložené do 4 etáp. Po preložke inžinierských sietí a zbúraní pôvodného mosta prišlo na rad položenie prvého hlavného oceľového oblúkového nosníka Malého Apola s hmotnosťou približne 55 tón. Most by mal byť kompletne hotový a odovzdaný do užívania koncom októbra tohto roka. Rozpočtový náklad celého diela je vyše 4 milióny eur a jeho súčasťou budú chodníky pre peších a cyklistov. Táto súčiastka nám bude slúžiť na tzv. Nepriame ovládanie. Pekne si jej zarovná, zaostri, aby odstránil tie vibrácie, ktoré vznikajú pri samotnom lete. Nazreli ste do letnej školy, ktorú pripravili začiatkom prázdnin v Spojenej škole Ľudmily Podjavorinskej v Prešove. Bol to už druhý ročník inteligentného herného tábora pre žiakov 7. a 8. ročníka základných škôl. Priorita je to, aby sme predstavili žiakom našu školu, ale hlavne tú krásu toho technického vzdelávania. A spraviť im takú ochutnávku všetkého, čo naša škola ponúka. Mňa veľmi programovanie zaujalo. Dozvedel som sa o spajkovaní, som poprvýkrát spajkoval. V pondelok sme robili s 3D tlačiarňou, to bolo tiež zábavné. Počas 4 dní zábavných a zároveň vzdelávacích aktivít deti prebrali aj základy elektroniky, princípy satelitnej komunikácie a elektromagnetizmu, ale aj ovládania dronov. No. Teraz už to neovláda operátor, ale sám sa riadím teda tým softverom, ktorý tam je. Časť z nich už na nejakú prax mala, teda s nejakým tým hráčkárskym dronom, ktorý si akože zadovážili, takže základ mali. No a otázky dávali rôzne, takže
vedeli sme si, akože, áno, je to zaujímavé aj pre nich, aj pre nás. Ja som tu ako tak výpomoc, dá sa povedať, teraz akurát študujem na tejto škole, som tretiak, tento rok už idem do štvrtého. Čo sa týka dronov, tak je to nové hobby, ale také hobby, ktoré je do budúcnosti naozaj že vynikajúce. Chlapci sa v dnešný deň v letnej škole naučia niečo ohľadom pneumatiky, vednej disciplíny ohľadom stlačeného vzduchu. Práve prebieha čas, kedy na trenažeroch si zapájajú cvičné obvody. Sú to deti, čo chcú, čiže je to aj vidno. Mňa veľmi milo prekvapuje, že tie deti sú aj vedomostne pripravené, sú aj technicky aj manuálne zručné. Vidia, čo im my tu poskytujeme, vidia, aké máme zázemie, aké máme to portfólio vyučovacích predmetov, aké máme portfólio jednotlivých vzdelávacích programov, odborov. Mňa celkovo zaujala tá škola, aké sú možnosti a to duálne vzdelávanie. Už mám taký väčší prehľad o tom, že čo tu budem študovať. Ja sú tu v podstate spoznaných kamarátov. Takisto aj je tu veľa techniky a také. Pre 20 detí, účastníkov letnej školy, to bolo nielen o letných zážitkoch, ale aj o príležitosti vyskúšať si praktické zručnosti a obohatiť svoje vedomosti v rôznych technických oblastiach. Úspešní tvorcovia stredoškolských časopisov si na konci uplynulého školského roka prevzali ceny, ale na redakčné dvere zaklopal už ďalší ročník tejto súťaže. Uzávierka prihlášok 11. ročníka súťaže stredoškolských časopisov PSK je do 30. septembra. Súťaž je určená pre školské časopisy všetkých typov stredných škôl v Prešovskom kraji. Doručené školské časopisy, ich prepojenie so životom školy a regiónu bude štandardne hodnotiť odborná porota zložená z profesionálov z mediálnej praxe.